Toto je naozaj veľmi ťažká otázka. Ja som veľmi opatrný v tom, keď má niekto rozhodovať alebo ukončovať cudzí život. Najmä som učil na vysokej škole a robil som rôzne výskumné projekty Zomri a cynická obľuda. Keďže som ich obeťou niekedy, tak neviem, či som objektívny. Volám sa Miro Beblavý a kandidujem za Progresívne Slovensko Spolu ako jeho programový líder. A začíname otázkami osobnými. Aká je vaša najhoršia vlastnosť? Myslím, že ukecanosť. Že snažím sa veľa povedať a niekedy asi až priveľa. Teraz sa ovládnem, aby sme stihli ešte ďalšie otázky. Väčšinou menej, než by bolo treba. Skôr kupujem niekde v zľavách. Záleží na tom, čo to je. Ale osobne nemám rád drahé veci, potom sa bojím ich nosiť, aby som ich nepoškodil. No, priznám sa, že určite pri šoférovaní som porušil predpisy. Šoférujem, koľko je to, 17 rokov, 18 a určite som išiel rýchlejšie, než som mal niekedy, takže minimálne vtedy. Nejaké iné mi tak hlavy nenapadajú. Pred vstupom do politiky a dokonca aj počas toho, čo politiky ja som robil, najmä som učil na vysokej škole a robil som rôzne výskumné projekty, najmä v zahraničí, v Bruseli alebo v iných cudzích krajinách. A to som potom robil aj v politike, aby som si udržal odbornosť. Skončil som len pred 2 mesiacmi s môjim úväzkom v Bruseli, keď už som išiel do kampane, už sa to naozaj nedalo stíhať. Lebo som vždy považal dôležité, aby človek nebol odkázaný len na politiku, a potom tam človek robí nezdravé kompromisy, keď nemá inú profesiu. Akú vlastnosť si najviac vážite na Slovákoch? To je asi posledná otázka. Podľa mňa pracovitosť a takú prirodzenú hrdosť. Nie aroganciu, ale že sú hrdí na seba, aj na svoju krajinu, aj svoje okolie. Ste zdravotná sestra, pacient, o ktorého sa staráte, sa zvíja v bolestiach, je to starý človek, ktorý už nemá nikoho, komu by na ňom záležalo. Pacient si žiada eutanáziu, lebo už nechce trpieť. Dáte mu ju aj za predpokladu, že ste si vedomí, že úsudok pacienta je ovplyvnený prebiehajúcimi bolestiami? Zmenili by ste názor, keby pacient nebol starý človek, ale 30-ročný otec mnohodetnej rodiny, ktorá ho bude potrebovať? Toto je naozaj veľmi ťažká otázka. Začnem tou ľahšou časťou. Myslím, že by nemalo ovplyvniť názor človeka na toto, či je to starý človek alebo 30-ročný otec mnohodetnej rodiny. Jednoducho, každý život má rovnakú hodnotu a to, že ste na svete sám, to nejako nemá čo meniť. Neverím o tom, že vždy môžeme nájsť nových blízkych ľudí alebo nájsť nádej aj v bolesti. Čo je ťažšie, je tá samotná otázka, že za aké okolnosti je eutanázia prípustná morálne. V prvom rade dneska by to pre mňa nebolo prípustné už len preto, že to na Slovensku je protizákonné a ja si myslím, že mali by sme dodržiavať zákony bez ohľadu na to, či sme v tej chvíli s nimi stotožnení. Takže keby som to mal jednoducho odpovedať, tak určite nie. A možno tú širšiu morálnu tému a dilemu by som uzavrel tým, že ja som veľmi opatrný v tom, keď má niekto rozhodovať alebo ukončovať cudzí život, dokonca aj na želanie. Ak by tieto veci mali existovať, tak by sme museli dať veľký pozor na to, aby naozaj sa nezneužili alebo aby sa neurobili veci, ktoré sa už nedajú vrátiť. Takže ja som v tomto skôr opatrný. Akému hlavnému problému čelí v súčasnosti Slovensko a ako sa dá riešiť? Myslím, že hlavný problém Slovenska v tejto chvíli je nedostatok spravodlivosti, nedostatok férovosti, to, že sa nevieme spoľahnúť na štát, na to, ako funguje, na to, že tí, čo nás zastupujú, konajú v našom záujme. Ono to znie tak abstraktne, lebo chceme hovoriť o zdravotníctve, o školstve, o chudobe, o ekonomike, ale všetky tie problémy podľa mňa sa dneska ťažko riešia práve preto, že tu nefunguje spravodlivosť a nefunguje dôvera k ľuďom, ktorí nám majú zastupovať. Ako vnímate prácu satirických tvorcov politického humoru, ako napríklad Zomri a cynická obľuda? Tak keďže som ich obeťou niekedy, tak neviem, či som objektívny. Myslím, že v zásade to vnímam pozitívne, lebo sa snažia naozaj presadzovať väčšinou dobré hodnoty, aj keď niekedy to preháňajú. Podľa mňa, čo je najdôležitejšie v tomto, je vždy, aby bola konkurencia. To znamená, že aby niekto nemal monopol, tým pádom, keď to preženie, alebo ten robí dobre, nahradí ho iný. Čo si myslím, že ak by som mal niečo vnímať kriticky, tak je to, čo je podľa všeobecne dneska problém so slovenskou politikou, že je najjednoduchšie tvrdiť, že všetci sú rovnakí a najjednoduchšie je mať rovnaký odstup od všetkých, lebo človek potom nemôže byť sklamaný, len výsledkom je aj to, že tá politika je stále rovnaká. Takže jediné, čo by som ja povedal, je, že asi treba viac rozlišovať aj v tom humore, aj keď srandu si musia robiť samozrejme úplne zo všetkých. Má podľa vás klasická rodina v dnešnom svete zmysel, alebo si naopak myslíte, že to patrí k predkom minulosti? Ja si myslím, že to, čo nazývate klasickou rodinou, teda asi otec, mama, deti, má podľa mňa veľký zmysel a je to práve, že v tom meniacom sa svete úplne kľúčová vec.
Vieme to z vlastnej skúsenosti a vieme to ale aj z výskumov a z historickej skúsenosti, že pre deti je úplne najlepšie vyrastať v úplnej milujúcej rodine, ktorá funguje. To nie je dôvod teraz, aby sme znevažovali to, keď vychováva deti sama mama, alebo keď ich vychovávajú dvaja iní ľudia, ale lebo jednoducho, keď sa ľudia majú radi a chcú, alebo tam chcú sa postarať o deti, tak im to doprajme, ale myslím si, že klasická rodina je to, čo najviac pomáha výchove šťastných, harmonických jednotlivcov, ktorí sa budú vedieť zase sami postarať o svoje deti a zabezpečia to, že Zem bude dobré miesto na život, takže ja som osobne aj veľký fanúšik klasickej rodiny, možno aj preto, že z takej pochádzam a aj sa snažím takú vychovávať. Poďte voliť, ak to dopadne dobre, budete môcť byť na seba hrdí, ak to dopadne zle, aspoň si budete nadávať, že ste premeškali príležitosť ovplyvniť situáciu. Ja sa uchádzam spolu s koalíciou Progresívne Slovensko Spolu, Váš hlas. Ak chcete Slovensko, na ktoré môžete môcť byť hrdí, ktoré bude férové, voľte nás. Ďakujem pekne.